Tomáš, what's wrong with you? She never drink. Ah, that's not good. Ah, jo, sám. Mone. Kierol sa golfa za bankierov. Mone. Tak to máš na videu, kde som sa prvýkrát a poslednýkrát opil. Na zdravie. Nemôžem, fakt. Má, môžeš, hajde. Pukneš, ja pič, pič, keď si na blaziničko, hajde. Ja to nafilam. Now, if I have to go straight, I can't. Raz, dva, tri. Ja som úplne mimo. From here to 5 kilometers is a party. Party? Farther party. Oh, it's nice. You know what that? Yes, of course. In the 2 of June. 2? 2 of June. Yes, I know what. You know what that? Saturday. Yes, it's Saturday. But by the time we'll be in Italy. Zatiaľ zapína svetlo na tú kameru. Ešte sekundu. Tu. No, čau Samo. Tak už ťa vidím. To je hrozné. Daj mi trošku vodičko. Ukáž. Ja nech prežijem ráno. Kukučička, ready. Kde to zložíme? Tuto niekde. A oni odišli na aute? Ja to nechápem. A viete, na A6 a na Suzuki je Swift. A čo tento ako sa to tu volá? To nemá názov. Samo, čau, čau, Samo. Chlapci, spíme tuto pod jabloňou. Aha, jak sa zodral. Tví kokso. To už Elenke sa nebude páčiť také. Pohodičke. No, hrúza. Ideme si nájsť hotel, respektíve kemp, lebo ten včerajšok nás nejak rozbil úplne a stali sme o 8:30 s tým, že chceme dať dneska hranice s Talianskom, ale vyzerá to, že budeme radi, ak prejdeme 20 kilákov do toho kempu a tam sa uložíme, lebo fakt rozbití sme ako špiny a chuť nemáme do ničoho. Dobrú chuť. Dankovi vypadli marhule na chodníku. A tu máme spolubojovníka. Užíva si to tu. Ten malý skoro umrel. Mojou vinou. Dankovi poslednú dobu všetko padá a už je mierne vytočený z toho. Čiže rýchlo chce opustiť Slovensku. Strašne zle sú tu urobené tie cyklochodníky. Furt idete hore, dole na obrubníky a tie nosiče a veci to nejak nezvládajú.
máme posledné chvíle v Slovinsku a musíme povedať, že táto hraničná časť, ako bola v Maribore, tak toto je úplne iná rozprávka, to je paráda, tu nám sa aj nechce odchádzať, tam to bolo skôr, že pridajme, nech už sme preč a tu je to fakt pekné. To bola nehoda. To... Wow! To bol had? Cvrček. Tak hlásime sa z Talianska, buongiorno. Bola to dlhá cesta, dneska už máme nejakých tých 120 kilometríkov. Krásne počasíčko, tešíme sa na more. Chlapci by mohli menej nadávať. A ináč ako veľmi fajn, Slovinsko bolo veľmi krásne. Tešíme sa na Taliansko. A more! Kde spať, bicykel je v či nepojazdný úplne, totálne. A ty sa smieš. A dobre, dávie chuť. Prepač, Danko, no. Podľa mňa, ja nevidím problém. Áno? Tak nech sa páči, môžeš toto riešiť. Však, daj mi nožiček a ja sa vyberiem, ja to odpredím. Preondíš mi koleso, ja ťa vidím. Ty všetko dojebávaš, Tomáško, fakt. To je hrúza. Tomáško, povedz, čo sa stalo. Povedzte vy. Tak bolo asi 3:15. Išli sme dole kopcom od kempu jedného, ktorého cena sa nám zdala trošku predražená. A tak sme si zo zúfalstva začali nadávať na semafore pri autách. A zrazu slovenské auto a že vy, chlapci, kam idete? Tak hneď sme povedali náš príbeh v skratke. A že poďte za nami a my, že tu sa rysuje niečo pekné, no. Tak sme išli a nakoniec sme tuto v nejakej škole slovenskej. Nie je Slovenska, to je nejaké College Adriatico. No. To je znamená Adriatické nejaký College. Adriatico je Jadranské. Či Jadranské nejaké College. Áno. A Slováci to robia, asi. Už sa balíme, ideme prešpomali. No páže, niečo mi tečie. Tu jebku! Čo to? Si stoka. Čo ti praskol? No počanko, dobre. Mierime smer Udine, kde by sme mali mať dnes zabezpečené ubytovanie u mojej kamarátky Myšky. Tak vypustíme trošku páru, nebudeme sa nikam ponáhľať. Je to kúsok asi 50 km. Krv pustila chudákovi už druhýkrát. A tu je nejaká rýchlostná cesta. Stojíme pri zvodidlách a ja sa bojím, že nás niečo môže dať dole. Tak už sme ubytovaní. Ideme sa pozrieť práve do mesta, lebo o chvíľu ide byť zápas Nemecko-Taliansko, čiže to môže byť ešte celkom zaujímavé. A neviem, chlapci, čo je lepšie, tak vyhrať Taliansko alebo... Určite Taliansko. Lebo však Nemci... Slabí sú, nič nehrajú, tak vám poviem, najslabší tým. Ale bude tu hluku každopádne večer, čiže nás zaujíma, ako to bude vyzerať. There is big hype around him, so... A big? Big hype.
a lot of people talking about him. Because the stage is... E dáme si pivo. Ten futbal sa ešte ani nezačal, na už sa tu postavil múr. Huawei Pinocchio, doppia fotocamera, corpo in metallo, tecnologia fingerprint, alte prestazioni, batteria. Ideme z futbalu, trošku sme ustatí, tak si ideme lahnuť. Nevieme, ako to skončí, je to 0-0 zatiaľ, prvá polovica, ale tak fandíme Talianom. Určite áno, ale nehrajú pekne, nič im nejde. Ale Česi vôbec netrúbia, to je hrúza. Čo si máme myslieť o vás? Čo si máme myslieť? Že ste neprajní? Čo si o nich myslíš, Tomáško? Ale ja ich mám rád, ale... poteší, keď za trochu nie. Ten ďalší. Hen, teraz Čech prešiel. A nič. Jak keby sme boli cudzí. A my sa poznáme. Spať. Lido di Esolo a... Učí tu. No rozložíme si stan, ale až potom niekedy večer ešte si ideme urobiť polievočku a... Tak stane bude polievočka, niečo ti fúkne oheň. No takto sme si tu spali. Sme si nakúpiť v Špáre a teraz tu ideme na pláž zjesť a sme v meste. Teraz pardon za vyslovenie, nejaká Kia Joe. Čo Gia? Pýtaj sa, či je tu nejaká pláž verejná. Do you speak English? Yes. Where can you find some beach, but not like public that? Public one. Yes, public. Yeah. You have to go at the end of the Lungomare. Lungomare. Okay, I understand. Ideme spať dnes. Dobre nám bude. Ale prišiel Čavo a že čau, no zelt. Tak nevieme, či vie nemecký, anglický a italiansky, alebo ani jedno poriadne, ale... Je to trojazyčník, ideme... Nech nás ide obhajovať. Nevieme síce, čo toto znamená. Attenzione, lavoridi. Asi pozor na lavor. Ordinanza, no je tam ordinácia. A na lavori máš dávať pozor. Na lavorím. Na lavorím? Na lavomore. Ale možno bude už čoskoro aj Rím. Stay tuned. Hi. Baywatch. Baywatch, úplne. Tomáš, kúkaš tecky. Tu máš, pozri. Pecka. Dobrá, nie? Tomáš, čo tu máš? Ja tu mám, počúvaj.
Ja som. Sprchu máš? Nemám sprchu, nie, nebude dnes, ale mám risotto. Máš risotto? Mám. Mám crème brûlée. Máš. Mám panna cottu mám. Mám kokosové mlieko. A mám ešte také dobré magdalenky, či ako sa to volá. Joj, tak sa teším. A prosecco, prosecco. Italiano, prosecco. Ja to vidím, že Laško ešte pôjdeme kúpiť. Chceš? No ja mám kuratenko celé. Sadni, štamperle. 4 štamperle. Chceš kura? Nechcem kura. Aké kura? Kukura. Chcete kuratenko? Co? Nie, ďaká. Zdáš, ja byť tak moc. No. No, hlavne nám to nesmie vyšumieť, čiže 45 stupňov. Troška, otvor to ďalej od týchto, od karimatek. Prosím. To si dá, prosecco. Dáše? Dobre. 5 minút dozadu si robím srandu, že ideme už 1000 kilákov bez defektu a chudák to máš teraz, že tá, chlapci, stojte. To je hrozné. Ach jo. Cítim sa previnil, ale môžem za to? Áno. Môžeš. No dobre, zapni stopky. Nahrám to, ale... Hrstka expertov proste, Danko, v patovej situácii. Chyť si bicykel, padáte, ja som padol, tak bolo tieň. Za všetko dnes môžem ja. Idylka. Rodinná. Kde máme deti? Neviem. Povedzke, budeš si dať vystriedať. To stačí, to stačí. To je dobré. A to je fajnúčka pumpička. Taká malá, nenapadná. Malá vrtka, dobre varí. Kto to udrbal? Celú petku pokazil. Tá prehazovačka už nikdy nebude taká ako predtým. Na dobré slovo tam bude držať až do Ríva. Máme 50 metrov tej izolepy, takže... Tejpa opraví všetko a mne už topánky raplujú, toto. Jaj, Tomášek, Tomášek. Však nedávaj tamto koleso, kým tam nemáš tú osku na ňom. Tu je ešte nejaká prúžina vyhondená. Tomáš, to je z tej osky. On vie rozobrať bicykel za 2 sekundy. Ani nechce. Už to tam je o dosť lepšie dotiahnuté. A chudera, ona je celá krivá. Úplne. A ako to? Veď tu ide koleso. Nevadí? Poriadne pohľad. Servisársky horor. Takže nemáme to ako inak vyriešiť. No nemáme kombinačky. No tak to by išlo, však Danko je silný. Len to by sme potom vylomili. Čo? No zasa. To isté, čo som myslel. No však ale by sme ju dali von. Druhý defekt v rade. No teraz tam sa z koleso nevieme nahodiť. Nie. No dobre. Ja ti ten prúh nezatejpujem, tak dávaj pozor na seba. Au. A je tam. A je tam prúh na svete.
Čo vy to zatiaľ šlape na tejto srande? Na tomto čudu? Slovák! Haha, milý. Sme v Ravene a hľadáme si nejaké ubytko. Chceli sme nejaký kláštor, len ide tma a nejak sme nič nenašli. Čiže Tomáš je informácia a snad niečo vysvetľujú. Toto je celé centrum a ono je to tu, čiže po hlavnej ceste. Dobre. Mesto pekné, len škoda, už je tma. To vyzerá jak nejaká reštaurácia. To je ten kláštor? Ja ti neviem. Poďme za Tomáškom. Dosť dobre. Od 20. júna dormitírio, to je pre nocľaháreň, non fa il domicilio. Ja neviem už. V kláštore teda nikto nebol, iba nejaká pani, tak ideme ten hostel pozrieť. Tomáško má mapu, naviguje, čiže určite sa tam dostaneme. O komu ste chodívali? Tak som sa chcel večer porozprávať, že však si prídeme. No tak dal som si trošku, tuto som si kúpil taký koláč. Ale takže nič z toho, no. Tak sa tu rozprávame, keď sa ideme porozprávať, tak. Kauče, to som sa pýtal. Je tam bol tak? Čože nie. Ak sa tu takto rozprávame, no. Či nám nebolo lepšie na tej pláži? Aj to si ješ ešte. Ty by si to tu nechal? Tak. Tak opustili sme práve hostel Dante, ktorého prekvapilo celý personál zo Slovenska. A tiež sme tam stretli Ondra z Brna, ktorý ide tiež do Ríma, ale trošku po inej trase, ako ideme my. Ide tak šrejgom pekne. A teraz sme išli pozrieť mŕtvého Danteho do jeho hrobky. Čiže dvakrát Dante dneska už. Tu je. Stopol nás nejaký Daloš. Išli sme do kopca, už sme pri San Marine a zavolal nás na Coca-Colu. Tak ideme. Tak teraz je Peter Saga. Spoznal vlajky, najprv že Čekoslovakia, a my že nie, Solo Slovakia. A bude to zaujímavá debata. Tečie zo mňa. Úplne na vrcholku kopca zrazu, že stojte chlapci, ideme sa napiť. A my že dobre, neotrávte nás. A nemáte tri postele. Inak naposledy, keď sme takto stali, tak to bolo Slovensko a nedopadlo to dobre. Molto grazie per... Niente. Forza Slovakia. Peter Sagan. Peter Sagan arriverà a Roma e tornerà di nuovo indietro. Sempre forza Peter. Doma preložíme. Allora. Onse andiamo con Giovanni.
Tuto bene, tuto bene. Tomáš Kodor, Ričiš, a Kodor po slovensky, na to budeme sa strihať. No, rozlúčili sme sa s Jovaným, miestnym Saganom, šéfinom tuto, pozval nás na Coca-Colu. No a smerujeme do San Marina, tak snad tam už čoskoro dojdeme, ale že dúro, dúro kopčeky budú. To je veda. Pozrieme, ale... Vidíš to, vidíš to. Tu brátku? No. Budem dlhšie žiť aspoň, dúfam. Sú mliečne fúzy, na to pozor. Tu sa skladáme. Ja ti sámko teraz niečo ukážem. Výhľad na všetko. Na všetko. Ideme si dať polievočku a pozri. Bude nám dobre. Neviem, ako ho tu postavím. Stojí. Podrž, podrž. To je dramatické, ale podľa mňa to tiež bude také bež. Bezpointové. Tu budem spať. Nie. Hej, tak. Čau, Belisima Luka. Zjazde rozsýpalo kompletne všetko. Všetká batožina, všetko je na zemi. Ale je šťastný. Aha. Už som sa bál, že aj bicykel stratil. Spotený ako... špina. Úplná. Môže byť. Tak my si tu valíme 65-70 dolu. Tuto týmto krásnym kopčekom. Tuto môžeme vidieť proti slnku síce. No. Takto si tu valíme po serpentinkách. A Samko zrazu, že čo mu to do kolesa vošlo. Kúka, kúka. Spacačík. Nejak to nevydržal, ale dúfame, že nie je dieravý aj vnútri. To je strašne veľa. Je. Na to, čo za cestičku to je, však to umreme. No ja neviem. Trúfaš si? Išli sme ten zjazd 30% a teraz Dano sa nejak zameškal, nejde za nami, vôbec nevieme, kde je. Tak Tomáš sa išiel vrátiť, pozrieť ho. A už nereaguje ani on. Čiže ja tu čakám na vrchole 15 minút, nikto nikde a ja už mám strach, že čo sa deje. Čo, spadol? Ha? Čo? Není ma čuť, či co? Ja už tu pripravený, že nejaký uchylák vás tam zabil, tuto som... Ach, ja aj takéto stresy mi robiť. Kde je Danko? Čo, ti zas padlo všetko? Nie, Danko. Chalani, ale však si to dajte už tak, aby to nepadalo. Ale to nejde, veď keď ideš po takejto ceste, Samko. Ja tu trpnem zase 10 minút, že čo je s váma. Však ale keď to pustíš dolu, nie je sranda. No, dobre.
boli, čo povieš, Samko? Dá sa to, ale druhá tisícovka za deň to boli. Teraz už len zjazdík do kempu. Dúfame. Ale dobre nám, ako to niekde hore na Lúčke si zakempovať, jo. Chlapci do tretice. Chcel by si? Chcel? Hej. A nechcel by si radšej sa osprchovať ako človek? Takže kemp, ktorý sme našli, neexistuje. A teda hľadáme nejakú lúčku. Teraz to máme 114 kilákov za dnešok. A to bola polovica kopce, strašné kopce, čiže budeme radi za čokoľvek. Stále nič. Nie je to asi už vidno, ale Tomášovi sa podarilo vybaviť spanie na fare. Na nejakom dvore budeme tu kempovať, čiže úplne pecka. Dobré ráno. Ako sa spalo? Prosím? Ako sa spalo? Výborne, výborne sa spalo, nepršalo ani nič, takže je tam veľmi dobré. Mohli sme si nabiť telefóny. Paráda. A ja si myslím. Čo, Samko? Krče som mal strašne. Krče, krče, johoj. Ešte tomu niečo chýba. Dierky. Dobre. But it's not too late for start your journey in bike. Yes, it's a little bit too late, but the other days we started at 12. So now it's good. And we are going to Firenze, okay. And there will be pause. And then afternoon we will continue. Okay. So som sa rozbil. Išla sanitka a chal ani nič. A zrazu zabrzdia, ne? A že to nakamerujem. A v pravej ruke kamera, v ľavej brzda, predná. Aspoň, že je ten bicykel tak ťažký, tak sa neprevaží, ale to je hrúza, hrúza. Do páže, samo vypni kameru a daj servitky. Však ale dobre. Aj. Čo mám točiť iné? Zase sa trošku... Danko sa vyrúbal na križovatke. Ale dobre, nevieme prečo a... Ale je v poradku. Baterka mu padla z bicykla a ideme ju nájsť. Ale pochybujem, že sa mi to podarí. To nám chýbalo. Nie.
rozchodí, tak ja si ju závesím na stenu. Ejha! Svíci! Dosť dobre. Na poslednú chvíľku a na posledný trajek. Oficiálne na Elbe a oficiálne bez domova. Ale už to máme prax. Krásne miestečko sme si našli. Ešte ráno vám ukážeme, ako sme sa sem dostali, ale to je zráz ako svinia. Ale hneď pri vode. Aká je voda, Samko? Toto ľudia ledva chodia a my tu bicykle tlačíme. Ja ho nesem. Alebo nesieme. No hrúza. Ja toto je fakt moment, ktorý som hrozný vďačný za to, že som posiloval doma. Že? Nechcem si stať? Nižšie, potom po zjazde. Lebo nôžky si chcem natrieť, toto ma spečie. No druhý deň, ak sme sa vyspali na tej luxusnej plážičke, tak sme išli ráno do COP jednoty. A či ak sa to tu volá? A ako samo nám stražil bicykle, keď som na Zdanko bol v okolí, tak prišiel za ním nejaký taký švajčiar, ktorý akože je z Malaciek začal vyprávať. Slovenský švajčiar. Tak slovenský švajčiar, no tak trošku povyprávial. No a potom my sme sa s ním ešte porozprávali trošku a tak, bol celý šťastný, že slovenčinu počuje, že môže potrénovať. A po 5 minútach prišla jeho rodina a tak odišli a za chvíľku sa za nami vrátila, dal nám 10 eur, že choďte chlapci, na choďte na pivo, myslíte na mňa a majte sa dobre. Tak sme si potom dali večer pivo, akože nič moc, ale ešte si dáme potom. No, no ale to, že Tomáško to odložil do krabice z nejakých croissantov a vyhodil to. Lebo Tomášek je pravý černoch a on peniaze vyhazuje jak v klipoch. Tak potom, že Tomáš, máš tie peniaze? Že... Ja som ich vyhodil, chalani, ja som ich vyhodil. Po 3 dňoch väznenia v Elbe sme si teda povedali, že stačilo a odchádzame smer Rím. Grosseto to bude dneska asi. Grosseto. Nejaká plážička v Grossete. No, čaká nás trajekt. Nesúmame sa? Ideme pomaličky. Teda rýchlo. Že je zrušený odkazovač. A čo mu odkážeš? Nič. Že mi je ľúto. Vypnutý ten mobil. On ho má vypnutý? Hej.
here is Thomas speaking. Is there Luca? Good morning. Hello. Janko Burda, he sent me a contact on you. And so we are three students traveling on bikes to Rome. And he told us that we can stay or you know where we could stay in Roma for some days. We are coming 15 July. In 3 days, yes. Aha, okay, so only 15 you are free. And it is everything gratis. Okay, I will write you an SMS. Goodbye. No, ono ako keby to vybavoval cez ten Couchsurfing, čiže ten Airbnb. Airbnb nie je Couchsurfing. No tak cez Airbnb. Ale Airbnb čo nie je zadarmo. A on povedal, tak, on povedal, že je tento. A čo povedal? Ale nerozumiem, nerozumiem to. Ty si nerozumiel, čo ti hovoril? No. Vyvíjí kameru. A zbíjme ho. Ceste široko ďaleko. Dneska sme prešli o dosť menej ako sme mali a do Ríma je to už iba nejakých 170 alebo 180 kilákov. No a musíme sa tam dostať do piatku, do druhej po obede. Teraz je streda. Streda. No čo? A záruka? 2017. Tam je. Ale áno. Má to otvoriť? Ja to vypijem, ak nie ty. Ale otvor mi to. Dá sa? Je to dobré? Dobré. Áno? More nám dalo večeru. Plody mora. Aj Dankovi necháme. Nech umrieme traja. Riešime, či môže byť v Taliansku dikobraz, lebo ideme okolo cesty a všade sú tu tieto ostne. Všade. Vy ste hovada. No tuto sme to zložili niekde pod stromami. Nejaká súkromná cesta. Tak toto tu vyzerá. Práve tu prešla nejaká panda. Napísom security. Aj. A zatrubil na nás a zakýval nám čavo, takže v pohode. Posledné kiláky. 90. Tomáš ešte v Slovensku kupoval hrnček pre kamarátku. A stále mu padá, teraz mu vypadol a trafil nejakú pandu auto. A teta nič, v pohode, on ho hľadá, ešte úplne chudák obity, celá glazúra už je dole. Ale má príbeh aspoň. Nie je to len taký hrnček obyčajný.
Nič sa na ňom neoškrelo, nič. No ale ono trafilo auto. Nie. Hej. Fakt. Hej, tú pandu. Páže. Fakt. Hej. A do čoho? Do predného nárazníku. Fakt. No. A čo on? Ona nič. Žena to bola. Sranda. Dánkovi zaspadli sucháre. Všetko nám padá. Idem nakoniec sám, lebo Dano dostal defekt a my máme byť o druhej už v Ríme, lebo máme tam stretnutie s Lukasom, ten má pre nás pripravený apartman a že má nejakú súrnu prácu potom, čiže máme to stihnúť do druhej, teraz je 3/4 na 1 a je to ešte zhruba 30 kg, čiže chalani to tam vymieňajú a ja idem zatiaľ po kľúče. No, blíži sa to ku finále. Fuj. To bola hrúza, to bol horor. Ale som tu a na čas, ešte mám 10 minút k dobru, čiže počkám tu chalanov, oni volali, že už defekt hotový, urobený. A neviem, Luka sa tu nevidím ešte, ale tak sme dohodnutí na druhu a to je o chvíľočku. Celkom hladko to išlo, tu máme už kľúče. A len počkať na chalno a ideme spať. A variť a jesť. Mesto si ideme pozrieť. Lebo včera prvý dojem nebol najlepší, tak to ideme trošku napraviť. A Tomáško má mapu. Čiže sme zachránení. Tomáško mapu naháňa, uletela mu. Máš? Hej. Aj, aj. Si to kameroval? Nej. Strašne veľa ľudí je v meste a predávajú tikety, lebo dneska večer tu hrá Bruce Springsteen a my máme apartman celkom blízko, čiže rátame, že večer na terase to budeme počuť a už plánujeme nejakú večierku tam. Nie, plánujeme mať večeru v meste v Ríme, toto iba chlapci zase sa zdráhajú, porušujú dohodu, na ktorý sme sa dohodli a ja som z toho na nervy. Opúšťa o chvíľku, tak robí raňajky na rozložku. Tak, pláčem. Tomášovi ide o hodinu autobus, tak ho ideme hodiť na stanicu. Ešte chceme nájsť poštu, aby sme poslali nejaké posledné listy z Ríma. Bicykle konečne nenaložené. A dobre nám je na nich teraz. Tomáško má pocit, že v pohode stíha autobus, ktorý mu ide z termíny, 13.15. 15, je 35 a
sme tu, pričom termín je tu. Povedal, že chlapci, idem na chvíľku pozrieť ešte baziliku. A frantu. Ale nevieme, čo sa... Objektívne, keď sa na to pozrieme, tak nestíha. A subjektívne tiež nie. Sme tu a máme 5 minút. Na rozloženie bicykla, tak snáď pán šofér bude zhovievavý. Takže stal sa trapas jak svinia. Išli sme na zlú stanicu. A je to 3 km odtiaľto a je už iba 5 minút na to, čiže... Asi to fakt nestihol. No asi sme to stihli. Fuj! To bol hrúza. Fuj, tak toto... Toto bolo... Ochopok. Takže... Aj keď sa zdalo, že sme to stihli, tak sme to nestihli. Lebo bicykel ešte nebol zabalený, jak mal byť. Už sme tu boli, furt tu stáli a odídu. Nechápem. Ale to je moja chyba. Tak je to tvoja chyba, ale čo boli takí neľudskí, aby som ich do ryti nakopal, všetkých troch? Tak ale oni fakt majú pokuty, keď prídu neskoro. Oni to platia. A ja by to poslal do ryti tiež. My ideme na tú stanicu, kam sme išli pôvodne a ideme skúsiť vlak. A Tomáško bude plakať, keď mu vystavia účet. To je hrozné, už mu prepadol jeden lístok. Čo ti povedali? Nič dokopy. Môžem ísť iba s bicyklom in the bag, ale nič viac. Tomášek ide nakoniec lietadlom. Musím rozložiť bicykel, lebo len tak ho na palubu nezoberú do podpalubia. Tak vyfúknuť kolesa, odmontovať pedále, koleso, nejak to zabaliť. Mali by sme to všetko zbalené, ale máme už iba 10 minút, lebo zatvára sa tu na večer a s Danom tu nechceme zostať spať. Tomáškovi to ide až ráno o 7, len tu chcel zostať, lebo je to trošku ďalej od mesta. Ja neviem, že nejaký černoško to odpáli. Ďakujem. Čau Tomáško, šťastnú cestu. Vidíme sa. Čau Tomášku. Pozdravujeme ťa, šťastnú cestu. Pekne prileť. Pekný život. My ešte máme 2 dní zábavy. A sme doma. O 12. v noci. Už ani to jedlo nechcem vidieť. Ale chcem. Sme tu? A ideme domov. My sme sa pozdraviť ešte raz Tomáška, ktorému sa takto nepodarilo. Ktorý nevidel autobus vnútra. V celkom pohode. Dáše. Skoro ako to lietadlo, na ktoré si šiel, ale lacnejšie.